Ahojte priatelia, takže máme 4. septembra 2025 a dozrieva nám viacero odrôd figovníka, tak by sme sa možno mohli ísť pozrieť a predstaviť si figovníkový raj. Tak poďme teda na to. A tu máme hneď nejakú padnutú figušu, asi už dozretú. A tuto nám sa po tých dažďoch nejaká roztvorila. Takže tu máme stromček pôvodne Turkey Brown. Ktorý je preštepený rôznymi odrodami. Takže nám tu dozrieva veľká stopolnice. Tu nám dozrieva niečo žlté. Ani som si to nevšimol posledné dni. Či to je kinek, alebo ktorá odroda. Zistím už neskôr, no neoznačoval som si. Takže takto toto vyzerá. Takže Red Baron nám vo veľkom dozrieva. Naštepenú odrodu zlatú. Veľmi zaujímavá odroda. Proskyňou príchuťou. No, tu máme Golden Damu. Kto by si myslel, že máme dozreté plody, tak nemáme. Zatiaľ je to stále v takomto štádiu. Minulý rok už mesiac krásne dozrievala, takže tento rok máme viac ako mesačné opozdenie. Máme Fridu, našu známu. Máme nejaké dozreté plody. Aj tuto nám pekne dozrieva. Aj tu sú dozreté. Človek ani nestíha, čo? Zabaliť. Takisto. Tu máme tiež krásnych pár kúskov. Takže takto je to krásavica. Golden Dama, Frida. No a tu máme ešte jeden stromček Ronde de Bordeaux. Náš krásavec. Ronde de Bordeaux tu nám dozrievajú. Nejaké kvietky. Tu máme dozreté kvietky. Je to delikatesa. Tuto sú schované.
naostriť. Tak si kúsok prejdeme. Figovníkovému projektu pri betónovom plote. Fig Project. Betónový plot. Nájdete k tomu aj prácu, realizáciu na web stránke esofigy.sk. Tam rastie Hardy Chicago. Jožova si pekne dozrieva. Máme agátovú. Breby mala relatívne dosť. Teraz máme trošku zabrzdený rast. Neviem, čím to je. Nebudem špekulovať. Proste je to tak, ako to je. Máme ešte snáď nejaký čas, aby plody stihli dozrieť. Nemá ich veľa. To pár ich je. No toto je chorvátska bezmena. Kúpená v jednom vrtnom centru. Prvý rok nahodila. No. Tu nám myslím aj dozrieva jeden plod. Tu máme Domenico Tauro. Mala krásnu brebu tento rok. Asi 18 plodov. Hlavná úroda z nejakého dôvodu. Väčšina plodov odpadla. Že niečo sa jej zrejme nepáči. Veľmi to neriešim. Má svoju inteligenciu. No tu nám začala prvý rok rodiť Bánovská, takzvaná, niečo podobné asi ako Osborne Prolific. Tu nám dozrievajú nejaké plody. Osborne Prolific alebo Bánovská. Aj tu nám dozrieva.
apiaristickú, preštepenú alebo preštepovanú na sultán. Aj nejaké štepy zelené do zeleného, čo nám chytili. Aj tu. Tu máme údajne nejakú Mary Lane, ale evidentne ešte sa jej nechce rodiť ani po 3 rokoch. Pani Hegedusovej. Taká žltá odroda, nejaká z Juhoslávie. No a tu máme trojičku. Golde dáma, tmavá, malinké plody. Nič, uvidíme, čo tento rok či dozrie. No a máme tu aj Ronde de Bordeaux, menšiu verziu. Pekne ide. Tu máme nejaký zabalený plot. Frida. To je taká trojička v 3 betónových skružiach. Taká estetická formácia. A Frida pekne dozrieva. No. A Desert King ešte nám nerodil. Má tu nejakú hlavnú úrodu, ktorá by mala opadnúť. Keďže je to San Pedro typ, má len brebu, teda v našich podmienkach. Bez osičky. No a tu máme koflikovú jožovú. Krásavica. Krásne tu máme dozrievajúce žlto-zelené plody. Krása. Nechcem veľmi tráť a jesť, ráno som mal celý tanier, tak aby som to neprehnal s tým jedením dneska. Tie kvapky. Kvapky lásky. No a tu máme nejaké maliny. Sa blížime. Máme trnavské veľkoplody. Jeden plod. Tu dozrieva. Treba ho dneska skonzumovať. To bude akurát dneska. Pozrite sa, krása. To bude sila. No, sultán. Sa nám tu vyfarbuje 2 plody prvé z naočkovaných. Toto je očkovaný a vrublovaný stromček, 3 odrody. Kde ho máme krásovca tuto?
a Negrone. Negrone vyzerá byť neskorší, ale čo si sa nám tu už sfarbuje. Už aj on ide pomalinky. Máme naštepený pravdepodobne tzv. Mango a kinek. Nejaké chorvátske darčeky, nintrnica. Kinek nám tu dozrieva. Pár plodov. Niekto nám tam čára na oblohe. Ináč je taká krásna obloha. Až na tie čáry máry. Red Baron. Preštepujeme na Domenico Tauro. Krásne dozrieva. Tu máme aj plot Domenico Tauro. Aj tu na naštepenom, naočkovanom kúsku. Plodná rastlina, je tu toho dosť celkom. Tom je radikálne rezaný do bonsajovitého tvaru. V podstate som ho tak zostrihal, že ani som nejak nečakal, že by... Vôbec som nepozeral na to, že či bude roť alebo nebude a vidíte, ako to je. Krásna fialová. No, dá sa, že natočíme celovečerný film. No a tu máme naštepenú koldedamu. A ešte pre Paliho Kováčika, tuto je Petrova Čatrna. No dúfam, že moc nevzdychám a nefučím, ako väčšina youtuberov, natáčačov. A nebudem vám tu ani mláskať. Možno, že som mláskal, keď som to Ronde de Bordeaux koštoval. To mláskanie milujem. Ty. Dobre. Takže Col de Dama, no tak čakáme. Čakáme Col de Dama, že čo bude. Čári mári, aj tam robí čáru, pozrite sa, robí čáru. Trnavský čáru. Čári mári, fuksasári. Mary Lane. Tento rok ide iné objemy. Iné objemy ide, krásne objemy. Plodná rastlinka. Také dvojičky všelijaké sú tu. A pozrite, tu už dozrievajú. Žlto-zelená. Sa nám to tu špití. No, takže bude asi aj džemik nakoniec. Tu máme Zakynthos. Potom nášho Majuška Molnárika. Láskavca nášho milovaného. No a Jožova. Že Jožova materský stromček.
Krásne ide, dozrieva. Pozrite sa aj toto. Krása. Si musel nájsť dnes čas na oberačku. Kto to pooberá všetko? Ajajajajaj. Jojojojojoj, nejak nám to prerastá cez hlavu. Joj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 . Pozrime sa na to. No tak. Budeme asi aj štarkej niesť. No, naštepený Frida Ronde de Bordeaux. Štepenec. Kríženec. Krásne veľké plody sú tu. RDBčko. Možno už aj kríženec. S uhroveckou Turkey Brown. Podpníček. Pozrite sa zrele aj tuto. Nádhera. Ďalší štepený Chicago Hardy. Naď. Pár plodov bolo tento rok, lebo som ho zosekal. Nejaký dobrák nám otrhol zelené nedozreté plody. No a tu je Agátová, ale tiež bola zosekaná, takže nerodila tento rok. Nejaké pokusy štepenia tu boli na nej. No a to je tak všetko. To je okrasný naď. No. Tak toto tu teda vyzerá, no. Tak snáď sa dalo niečo vidieť. Niečo nie, máme krásny teplý deň, že sa až potím. Normálne by to chcelo asi ísť na kúpko. Jožová, krásne. Krásne. Ešte sa pozrime na tú Mary Lane. Je to špica. Je to špica. Nepotrebujete mať obrovské stromiská na malých stromčekoch, keď to dobre striháte, tak máte hojnosti a hojnosti. Nepotrebujete veľké obludy. To sú zatiaľ moje skúsenosti, že plne to postačuje aj malé stromčeky. Takže prajem vám veľa úspechov, krásne podjesenné dni. Adios.